Priatelia, za ostatné týždne som vám predstavil 3 z mojich 12 navrhovaných opatrení pre zlepšenie situácie a ľahší život ľudí na našom Slovensku. V najbližších opatreniach, ktoré vám chcem predstaviť, sa budem viac venovať problematike rozvoja vidieka a podpore zamestnanosti ľudí. Náš vidiek ponúka množstvo pracovných príležitostí a nejedná sa len o sezónne práce. Som presvedčený, že racionálnejším prístupom našich vládnych predstaviteľov by naši prvovýrobcovia nemuseli byť nútení hľadať pracovnú sílu napríklad v Rumunsku alebo na Ukrajine. Stačilo by sa len pozrieť do Poľska, ako majú tam vymyslený odvodový systém, ktorý robí prácu u prvovýrobcov pre ľudí žijúcich na vidieku lukratívnou. Akú to má výhodu? Podstatne menej registrovaných ľudí na úradoch práce, podstatne menšia migrácia pracovných síl z krajín, ktoré som spomínal, a to najpodstatnejšie, ľudia žijúci na vidieku nemusia dochádzať desiatky kilometrov za prácou niekde do fabrík. Prácu majú doma. Takže môjim navrhovaným 4. opatrením je slovenský európsky vidiek. Prostredníctvom tohto opatrenia by sa mali na Slovensku uplatniť inštitúty a pravidlá, ktoré dlhodobo fungujú v krajinách Európskej únie a prispievajú k zvýšeniu kvality života vidieckého obyvateľstva. Z mnohých takýchto inštitútov by som navrhoval zaviesť podporu predaja lokálnych výrobkov po vzore, ktoré máte možnosť dnes vidieť napríklad v Rumunsku, v Maďarsku, Chorvátsku, v Taliansku a tak ďalej. Sú to miestne predajne alebo pohostinstva a ide o typ podnikania, kde je poľnohospodár, teda prvovýrobca, oprávnený rozlievať a podávať svoje výrobky, ako sú nápoje a produkty studenej kuchyne. Toto by sa netýkalo len vinárov, ale aj producentov živočíšnej výroby a konkrétne by malo ísť o predaj napríklad vajec, mäsových a mliečných výrobkov a kľudne aj formou predajných automatov. Podporu vytvorenia takýchto prevádzok by som na začiatku presadzoval v 250 obciach na Slovensku. Ďalej navrhujem zjednodušenie legislatívy na európsku úroveň a na európsky štandard. Konkrétne mám na mysli optické pripojenie, reguláciu podnikania, predaj z dvora, verejné obstarávanie a tak ďalej. Toto opatrenie má vysoký vplyv na kvalitu života, rozvoj turizmu, ekonomický rast a aj rozvoj pôdohospodárstva. Financovanie opatrenia je možné prostredníctvom európskych štrukturálnych a investičných fondov, ktoré by opäť zaťažili štátny rozpočet len minimálne. V rámci tohto opatrenia ale bude potrebné vykonať zmenu príslušnej legislatívy. Priatelia, osobne budem skutočne šťastný až vtedy, keď naši vládni predstavitelia začnú používať zdravý sedliacky rozum, nič iné, len uvažovať zdravo. Veď sme šikovný národ, máme šikovných prvovýrobcov, ktorí chcú pracovať a vytvárať pracovné pozície a ktorým je v podstate jedno, kto je aktuálne pri moci. Musí nám predsa ísť o spoločný cieľ, a to zlepšiť život našich ľudí, zlepšiť finančnú situáciu nášmu národu a zabezpečiť im prísun kvalitných a zdravých potravín. Veď žijeme v úžasnej krajine, ktorá svojimi pôdnoklimatickými podmienkami nám ponúka množstvo príležitostí produkovať zdravé potraviny. Lebo len keď sa budeme stravovať zdravo, nebude musieť štát vynakladať obrovské finančné prostriedky na liečenie chorých a potom financie, ktoré dnes idú na liečenie, budeme môcť použiť na iný účel. Veď je to tak jednoduché.